Nie je to, že nám od 1. apríla zaviedli transakčnú daň, ale idú bohatnúť ešte aj na DPH. Od 1. júla 2025 sa ruší úplný odpočet DPH z motorových vozidiel a z motocyklov. Namiesto 100% DPH si budeš môcť odpočítať len 50% DPH, a to maximálne do výšky 10 800 eur. Napríklad, kupuješ vozidlo za 50 000 eur bez DPH, z toho DPH je 11 500 eur. Ešte dnes si dokážeš odpočítať 11 500 eur plný odpočet DPH. No od 1. júla si dokážeš odpočítať len 5750 eur. Zvyšná polovica ide štátu. A to nehovorím o obmedzení DPH na paliva, servis a náhradné diely. Výnimku na odpočet DPH dostanú len napríklad taxislužby alebo autoškoly. Štát chce týmto krokom zamedziť to, aby firmy nepoužívali firemné autá na súkromné účely. Napíš mi do komentára, čo si o tomto celom myslíš. Sleduj tento kanál a nezabudni toto video zdieľať.